Magujgue hráme Blade Ball. Ako dobre viete, prepáčte, že to hrám na šipkách. Ideme na to. Takže viem, že to není vaša vina. Hrám to cca prvýkrát. Čo mi padne? Melón! No, melón je celkom dobrý. Swords. Ale akože na inom určite to hrám častejšie. Viem, že je to teraz mŕtvá hra. Kedy si to nebola. Za 14 minút mám spin. Top spin be right now, baby, right now. To všetci dobre poznáme. A myslím si, že by sme akože už mohli aj začať. OK. Spam. Kamo. Oni tu zrušili to Kamo, prečo je tu legová postavička? Reálne. Ninjago. Legendy. 1600. What the hell? Flaming Sword. OK, to teraz nebudeme riešiť. Nejaký Kandero vyhral. Ja by som... Bol by v pohode aj klasika. Klasik. Kamo, rozhodne klasiky. Ja vám vravím. Klasiky sú najlepšie. Nič iné, nič viac, nič menej. Pre istotu sa budem čumať. Pretože ja som taký. Ja rád spamujem. No a každý má... Proste každý spamujem. Ale ja spamujem asi najviac. Zvlášť zmenu. Kam som sa... Pretože viete, tá bolka ide moc rýchlo a typci zhebávajú ako si rýchlo. What the hell. Akože pekná abilita. Tá abilita sa mi páči fakt. Niektorí samozrejme avkujú, ale ja nie som AFK. Čumte. Vidíte, ja nie som AFK. Ja dávam dobré killy proste. Vidíte? Double elimination. For real. Nechcem sa tu s ním maznať. Vidíte? Ja sa s nimi nebudem maznať. Ja som proste král. Na mňa nemajú, ja vám vravím. Ja si idem kúpiť asi nejaké tie krejty. Ešte jednu. Dobrý knife. Dobrý knife teda. Proste nech... Vidíte, som macher. Ja to znova vyhrám. Vám vravím. Ja to budem musieť vyhrať. Nespamovate. To je súboj proste. Veľký moc. Ja vám vravím, že tá bolka ešte pôjde fakt rýchlo. Sme tu len 5, či koľkati 7? Fakt neviem. Strašne rýchlo zameráme. A sa mi to nelúbi. Sme tu 4 asi. Keby si tu 2 boli. Ja nie. Ja tu proste chillujem.
Easy. Myslím proste. Stáva sa proste. Proste niekedy sa mi to proste nevyplatí. Počkaj. Nepodarilo sa. Práve vtedy, keď som si chcel ekvipnúť nový meč, tak sme proste museli začať hrať. Easy. A to som práve sa napojil. Reálne som si išiel free vec odomknúť. Úplne easy proste. Easyčko. Pomalé to je zatiaľ. Videl by som to o mnoho rýchlejšie. Štyria zase. Reálne typek pôjde na mňa. Top 3. Ale to sa ma raz dotkla. Finále. Tak nič. Ešte tam je typek. Čo som znova vyhral. Tak nič. What the hell? Úplne easyčko. Prečo je to tak strašne easy? Reálne. Tu hrajú úplne noobovia tu hrajú. Ja, ako Bacon, čo som to hral pred rokom naposledy. Naposledy som to hral pred rokom, čo tu typci proste spamujú. Ja neviem koľko ročný, to tu proste zvládam úplne na pohodku. Reálne ani bolka sa ma nedotkne a bývam prvý. For real, neviem. Zatiaľ to úplne easy, akože. Tam si myslel. Čo si myslel? Že ma snajpne, jasne. Easy win. Easy. Takže ideme na to. Bum! Počkaj. Bum! Bum! Bum, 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 bum. Easy win. Takže idem na to. Za chvíľu video končí. Musím to vyhrať. Final round. Yes. Týpek zomrel. Ideme na to. Bum, bum, bum. Zničíme ich. Ja vám vravím. Yes. Top 4. Top 4, ja vám cháni vravím. Ja to vyhrám. No nevadí, vidíme sa na budúce. Zatiaľ čus.